Myslíš fyzicky alebo mentálne? Nevadí, ja vek neriešim. To je len číslo pre mňa. Kamaráde, akože so 14-ročnou babou si písať. Počujeme sa? Frajer. Počujeme. Internet nie je vždy bezpečným miestom a dnešné video je toho dôkazom. Volám sa Milo a mojou misiou je ukázať vám, že predátori nie sú len anonymné postavy z tieňa. Sú to často ľudia, ktorých by ste na ulici považovali za úplne normálnych. Dnes sa pozrieme na niekoho, kto veril, že jeho správy zostanú navždy skryté a v súkromí. Mýlil sa. Ukážeme presnú taktiku a celé to uzavrieme momentom, kedy tento človek zistil, že na druhej strane linky nie je ľahká obeť. Ale ja. Sledujte pozorne, pretože toto sa môže týkať kohokoľvek z nás. Poďme sa pozrieť na komunikáciu. Už začiatok bol celkom taký zaujímavý, keďže tam používal emoji čertov a podobne. Takže prvá správa. Veľmi pekná. Ďakujem, aj keď prídeš mi troška ako taký diablik, ale pekný diablik. Následne sa pýtam, koľko má rokov a odpovedá mi, ja 30, ale nevyzerám, že mám toľko. Mladý duchom a mladý telom. Ja som sa opýtal, že či mu nevadí môj vek, keďže on vedel, že píše 14-ročnej babe už predom. Na čo píše veľmi znepokojivú správu. Nevadí. Ja vek neriešim. To je len číslo pre mňa. Hlavné je, ako si ľudia rozumejú. Pekná si veľmi. Následne sa ma pýta, že čo robím. Ležím iba. Čo ty? Do sprchy sa chystám. Máš sama izbu? Alebo máš súrodencov? Sama. A kedy ma zoberieš k sebe? Do svojej izby. OK, toto už začína byť čím ďalej, tým horšie. Ja som sa ho pýtal ku mne, to by si chcel. A následne sa pýta, ale bývaš s rodičmi. Však chceš fotky zo sprchy? Tuto prichádzajú už prvé fotky, ktoré chce poslať a samozrejme následne bude aj on chcieť fotografie, k tomu sa ešte dostaneme. Áno, bývam ešte s mamou. Pustila by ma k tebe? Rebečka? Fuj, to je slizák, to je otras. Ale dobre, samozrejme nevinné dievča teoreticky nevie, o čo by šlo. Tak som napísal, že asi áno, veď prečo nie? Haha, alebo musím sa báť? Nie, nemusíš. A kedy máš 15? Tak som mu povedal, že 15 budem mať až v decembri. Toto som mu písal v januári, čiže som mu dal najavo, že som čerstvá 14-ročná baba. Ty si čerstvá 14? Čo máš teraz na sebe? Tak som mu poslal aj fotku mojej fejkovej baby v pyžame, tak som mu napísal čierne pyžamko. A následne prichádza správa a pod ním, na ktorú hneď nasleduje ďalšia správa. Dala by si sprchu so mnou? Tak som ho spýtal, sprchu s tebou? Tak pridala by si sa ku mne? Išla ku mne a následne píše, neviem z jakého dôvodu, ale nevadí, veď ty si štíhlači. Neviem prečo do debaty zrazu zakomponoval štíhlosť, ale môže byť. A prísť ku tebe, to by som mohla. A zase sa ide rozprávať o tom tele, že mne sa páčia také nie úplne štíhle, také keď majú ričku gulatú. Aha, a čo by sa dialo u teba? A zase nerieši otázky, stále rieši tú postavu. To ty nemáš ešte, keď budeš staršia. A následne sa pýta, u mňa v sprche? Áno, u teba. Bola by si nahá pri mne? Prilepila by si sa na mňa? Ja by som si ťa pritulil k sebe a objal. Stále máte v hlave to, že to je 30-ročný chlap. 30-ročný chlap píše 14-ročnej babe správy typu bola by si nahá pri mne? Prilepila by si sa na mňa? Ja by som si ťa pritulil k sebe a objal. Následne ešte hovorí krásna predstava. A vieš čo je orecha? Potom sa opraví erekcia. Ja že neviem čo to je, lebo ja som odpovedal ešte na tú prvú správu, že orecha. Nevedel som čo je orecha. Hej. A veď nie si hlúpa. Aha, myslela som, že orecha, čo si písal. Ha, áno, viem. To prichádza také veľmi trápna komunikácia podľa mňa. No čo je erekcia? Napíš. Môžeme si zavolať teraz? Áno, môžeme. A za chvíľu si aj zavoláme. Ja som mu odpovedal na to, že keď je veľký pipík a samozrejme, že zavolať môžeme. A on odpovedá, áno, keď je veľký pipík, tvrdý, stoporený. Fuj, počujete, také odporné slovo, že stoporený. Čo to je za slovo? Juhu, uhádla som. To je stupidita úplná. Ale veď ty si aj múdra. Videla si už veľký pipík? Nevidela. Ešte som mladá na to. Haha. A akého mám ja? Čo myslíš? Áno, mladá. Ale už ťa také láka. Alebo nie? Ty akého máš? Fúha, to netuším. No a potom. Nevadí. Dáš mi číslo? Môžem ti teda zavolať? No. A tu prichádza ďalšia časť videa. Dal som mu číslo, on mi zavolal. Takže pripravte si pukance a užite si telefóna za 3, 2, 1. Ďakujem. Grej, ešte raz ďakujem. No? Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Neutravujem ťa? Nie. Naozaj? Nie. Nejde spať? Nejdem. Ako? Nejdem. A ako sa voláš? Rebeka. A prečo si taká smutná? Nie. Neviem. Prečo si smutná? Také. Horšie známky som dostala dneska. Teda v piatok. Ale to sa netrap. A ty máš naozaj 14? No. Prečo? Len tak, lebo
Lebo sa mi to nezdá. Nie. Ja som vyspelejšia. Ale vyspelejšia fyzicky alebo mentálne? Mentálne. A fyzicky? To neviem. Vieš. A čo to máš v nose? To je piercing. A to už môžeš mať? No, mamina mi to dovolila. A ty si odkiaľ vlastne? Bratislava. Hej? No, Tak máš 14? áno, prečo? Lebo sa mi to nezdá. Vyzerám mladšie, alebo čo? Kde myslíš? Na fotkách? No, Mladšie nie, staršie. naozaj, ďakujem. A ty sa máš ako? Je fajn. Ty máš WhatsApp? WhatsApp? Nemám. Môžem si urobiť. Mohli by sme si zavolať videohovor. Jak sa to vyrába, ten WhatsApp? Nemám to. Je to ľahké? Je, a môžeme si videohovor? Kľudne. Počuješ? Áno. Počuješ? Hej, počujem. Kamaráde, akože so 14-ročnou babou si písať je halus. Či? Počujeme sa? Frajer. Počujeme. No, nie je to trochu divné, či? A ty si kto? Ja? Otec. Tati. Drž p***u, choď preč. Láhnuť. A kto je tam na druhom telefóne? Mne jeden takýto písal presne tie isté veci. O starej duši. Mne presne to robil jeden 30-ročný týpek, že mi rozumie viac než decka v môjom veku. A hral to, že mi kúpi skými a že ma ochráni pred toxickými kamošmi. Keď som mal asi 13 alebo 14, tak som si písal s jednou strašne peknou babou. Vtedy to začalo. Na druhej strane bol niekto iný, kto odo mňa chcel stále viac a viac fotiek. Ale skončil to tak, že ma ťahal k nemu domov a skoro ma nepustil von. Potom ma začal vydierať, že to pošlem mojim kamošom. Že ma vydieral moju vlastnú fotku z bazéna. Začal sa mi vyhrážať, že to pošle do školy a rodičom. Ahoj, vy ste že tu? OK, tak ak sa vám video páčilo a chceli by ste ďalšie podobné videá, dajte like, odber, nejaký pekný koment. Ak by ste si chceli pozrieť podobné video, kliknite tu a vidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom videu. Majte sa, ahojte.